Občianske združenie Pod skalami bolo založené v roku 2012 s cieľom podporiť a posilniť historické povedomie, súdržnosť obyvateľov poukázaním na miestne tradície, prírodné a kultúrne dedičstvo a bohatstvo našej obce. Ochrániť a propagovať kultúrne pamiatky a historické artefakty v našom regióne. Rozvíjať a ochraňovať duchovné hodnoty. Prvým podujatím, ktoré združenie zorganizovalo, bol Vianočný kruh v roku 2012, z ktorého sa už stala milá každoročná tradícia. Posledné roky spojené so zasvecovaním adventného venčeka v centre obce. Je im cťou prezentovať aktívnu literárnu tvorbu pani Strečanskej či denník pána farára Ondreja Pecku pri príležitosti z tého výročia jeho narodenia. Aktívne formou rôznych podujatí, napríklad Európskeho kultúrneho dedičstva, ale i praktickou pomocou sa snažia byť nápomocní šíreniu informácií o významných osobnostiach, kultúrnych pamiatkach v našej obci či zachovaniu obnove historických stavieb, medzi ktoré patrí budova bývalej evanjelickej školy v Súľove. Teší ich zapojenie viacerých organizácií do záchranných prác na Súľovskom hrade, ktoré tiež podporujú. V roku 2017 sa po dôsledných prípravách slávnostne otvorila pamätná izba obce Súľov Hradná. Špeciálne poďakovanie patrí Boženke Smatanovej a pánovi Stanislavovi Smatanovi, ktorí pamätnú izbu tvorili spolu nielen vlastnou zbierkou, ale tiež svojimi skúsenosťami, spomienkami a nadšením. Expozícia pamätnej izby obce Súľov Hradná približuje život miestnych obyvateľov v minulosti zariadením dobovej izby, vystavením miestnych krojov, pracovných predmetov, nástrojov, starých fotografií ako ich prvých dôkazov technického pokroku, ktorý začal modernizovať život miestnemu, pôvodne roľníckemu a šťasti i remeselníckemu obyvateľstvu od 50. rokov 20. storočia. Bohatá zbierka krojov obyvateľov našej obce sa zachovala vďaka starostlivosti a celoživotnej vášni pani Boženky Smatanovej. Najstaršie kroje majú viac než 100 rokov. Pôvodne sa šili z domáceho konopného či ľanového plátna. Ich súčasťou bola letnica alebo sukňa na ramená, rukávce s obojčekom a nenápadnou kríživkou, výšivkou zápona. Na hlave mala vydatá žena čepiec a šatku. Slobodné dievčatá si zapletali vrkoče s mašľami. Na sviatočné dni bol odev viac zdobený, bohatšie vyšívaný. Špeciálna expozícia je zbierkou vojenských artefaktov z pôvodného Army múzea pána Milána Zubáňa, ktorú po jeho smrti nášmu združeniu venovala jeho najbližšia rodina. Zbierka pripomína odvážne príbehy a zložité osudy amerických letcov, ktorí po havárii svojich lietadiel zahynuli alebo prežili v úkryte alebo v zajatí na Slovensku. Máme tak pred očami nemú spomienku na nadšenca vojenskej histórie, ktorý tieto nálezy spolu s pánom Ľubošom Smatanom zhromaždil, aby opäť mohli vyrozprávať svoj príbeh.